Čaute ľudia. Dnes máme deň D, ideme krmiť naše dve krajty. Ideme ich krmiť myšami. A popri tom som rozmýšľal, že by sme si niečo povedali o takej každodennej téme, ktorú možno každý druhý chovateľ zažíva. A sú to otázky na tému chovanie hada v boxoch alebo v rak systémoch, alebo je to chovanie v teráriu. Len pre úplnosť chcem povedať, že túto tému budem prezentovať sám za seba, z vlastných skúseností, z toho, čo som naštudoval. Určite nebudem rozprávať o niekom inom, alebo ako to rozprávajú iní ľudia. Jednoducho chcem, aby ste vedeli aj môj názor. Samozrejme, takisto ma zaujíma aj váš názor. Čiže keď máte s týmto skúsenosti, kľudne mi to hoďte potom dole do komentára. Predsa len čím viac hlav, tým viac vie. Takže otvoríme si postupne raky, ja vám ukážem, teda boxy, ja vám ukážem, že čo budeme krmiť. A popri tom sa môžeme pobaviť na danú tému s tým, že vám vysvetlím všetko, ako to chápem ja. Možno sa niečo naučíte a možno odo mňa aj niečo pochytíte. Tak, poďme na to. Takže, ako prvého tu máme tohto samca. Je to nádherný samec klaun. Obe naše hady majú asi 11 mesiacov. Sú to ešte takí mladiasi. Takže poďme. Prvú. Takto vyzerá dokonalý útok hada, ktorý už vie, na čo sa chystá. Mimochodom, tento jedinec bol krmený aj mrazenou potravou. Mal som obavy zo začiatku, či bude príjmať živú, ako to bude zvládať, ale je to úplne bez problémov. Takže tohto môžeme nechať. Otvoríme si druhý box a v ňom máme túto samicu. Je to forma Classic, čiže dáme myš aj jej. Mimochodom, stále doporučujem používať pinzetu pri krmení. Nikdy nekrmte z prsta, pretože ako ste videli teraz, prvý útok sa nepodaril, proste ona to netrafila a keby som tam mal palec, je dosť veľká šanca, že ten útok skončí na mojom prste a keby som ho včas nevytiahol, teda neodtiahol, tak by ostala v tom prste zakusnutá. No ale vráťme sa späť k našej téme. Prečo chovám hady v boxoch ja? Popri tom, čo som začal s chovom, a to odporúčam každému, a nezáleží len od toho, že či chcete chovať hady, ale sú to aj ostatné zvieratá, odporúčam študovať. Je kvantum informácií, či už na internete, alebo v knihách, dá sa poradiť aj s chovateľom. A ja som proste veľa pátral, veľa hľadal a narazil som na jedno video, ktoré hovorí o tom, odkiaľ hady prišli. A jednoducho z toho videa vyplýva, že všetky hady, pretože každý jeden had si nesie v sebe ten základný gén. A keď sa vrátime späť do minulosti, tak 99% importovaných hadov, ktoré momentálne sú na trhu, boli dovážané z 3 krajín. Ghana, Togo a Benin. Sú to štáty Afriky, ktoré sú v podstate prirodzeným prostredím krajín kráľovských. A v tomto prostredí tieto hady drvivú väčšinu svojho života strávia v norách. Čiže sú to nejaké diery, buď po hlodavcoch, ktoré oni sami zabili,
alebo dokonca videli ich žiť aj v termitiskách. A z toho vyplýva, ja tohto tu samca už zavrem, pretože začal byť dosť nespokojný, keďže svoju myš už zabil a asi nechce byť rušený pri žraní. Takisto už aj samica, pozerám, že má hotovo, za chvíľu sa pustí do žrania. Aby som sa vrátil späť k téme, čiže v týchto krajinách žijú krajty v prírodzenom prostredí v norách. 99% času trávia v nore a preto je aj pre nich o mnoho prirodzenejšie chovanie v boxoch. Pokiaľ ich nechcete chovať na výstavku ako miláčika, čo samozrejme nikomu neberiem, tak to sa tým píši, ale jednoducho aj to správanie hada je v tom boxe úplne odlišné ako v teráriu. Konkrétne túto samicu, čo ju môžete vidieť teraz na videu, som choval aj v teráriu a prešiel som na box. Z jedného jediného titulu, proste v terárku sa klasicky dvere otvárajú spredu. Čiže sú to také odsúvačky a ten had automaticky, keď som mu dával ruku, tak mal pocit, že som korisť. Buď korisť alebo predátor. Pretože vo voľnej prírode sa tieto hady stretnú s dotykom alebo s interakciou s iným zvieraťom jedine v prípade, že lovia alebo sú sami lovené, čiže sú napadnuté. No, samica už tiež má hotovo, už len snorí po okolí, čo ešte by mohla ďalšie. Ale odbočil som trošku od témy, čiže 99% času trávia v norách, kde sa cítia úplne bezpečne. Je to proste nora, kde je ten had sám, maximálne niekedy dvaja hadi, v prípade, že je obdobie párenia. A to 1% času, ktoré sú mimo, tak v týchto krajinách bývajú obdobia dažďov. Čiže sú to obdobia, kedy proste leje, prší jak šialené, hej, a tá voda im zaplavuje tie nory. Čiže tie hady sú nútené vyliezť na strom, kde počkajú, kým voda neopadne a následne sa vracajú späť do nory. Preto sa v takýchto malých, ono sa to nedá považovať ani za malý box, pretože veľkosť boxu má byť nejaké 3/4 tela hada. A toto sú ešte malé hady, čiže pre nich tento box vyhovuje úplne a cítia sa v ňom úplne bezpečne. Preto už aj keď chcete chovať hady v teráriách, kľudne, ja nemám proti tomu absolútne nič, sám som tuto choval, ale dajte tomu hadovi v tom teráriu možnosť úkrytov. Jednoducho máte terárium a nedávno som videl takisto na YouTube jedno video od jedného z najväčších chovateľov hadov, konkrétne Krajín kráľovských, a je to podľa mňa on má úplne iné zmýšľanie ako ostatní. Rozprával tam v podstate o tom, čo ja, akurát tam samozrejme vedel tam uviesť príklad na život, čiže mal tam nejaké terária, ale on povedal jednu vec, ktorá mne veľmi zarezonovala v ušiach. Keď máte terárium, do toho terária, okrem toho, že niektorí dávajú ukryty, vložte malý box. Zrobte tam hore dieru, alebo z boku dieru, to je jedno. Proste ako keby ste mali box v teráriu. Ten had berie ten box ako primárne životné prostredie, čiže to, čo mu treba, a cíti sa tam bezpečne. Ale zároveň tomu hadovi dáte možnosť, aby si, keď chce, čo je väčšinou v noci, pretože tieto zvieratá sú nočné tvory, tak dáte mu možnosť, tým, že je tam diera, výjsť z toho terária von. On si to preskúma a keď sa mu bude páčiť, ostane vonku, keď nie, stále má možnosť sa vrátiť do toho prvotného boxu. Preto je chovanie v boxoch pre toho hada lepšie. Tým, že je ohraničený v tak menšom priestore, tak cíti sa bezpečnejšie a to mu radia aj prvotné inštinkty. Hovorím, neodsudzujem nikoho, každý chová tak, ako vie.
ale keď môžem, tak radím to, aby ste si či už pred kúpou hada, alebo počas toho, ako ho chováte, ja som to mal takto s touto samicou, študujte, študujte, študujte. Jej povaha bola taká, že pokiaľ ja som dával ruku do terária, stále ma brala ako korisť. Ako náhle čiže bola útočná, bola viacej obranná v tom teráriu, nemala taký pocit bezpečia a stále bola nejaká utiahnutá. Žrala v poriadku, áno, zvliekala sa, všetko bolo fajn, ale stále mala pocit, že buď na ňu útočím, alebo jej dávam korisť. Čo v tomto prípade, teraz už ich nechcem brať na ruku, pretože sa krmia, a to neodporúčam ani vám, aspoň deň po krmení neberte hada na ruku, môže sa stať, že začne zvraciať a môže mu to poškodiť vnútorné orgány, ten had môže mať potom nejaké problémy. Ale v tomto boxe, pokiaľ ho otvoríte, tak máte k tomu hadovi prístup v podstate z hora a z celej časti. Čiže aj ten had, pokiaľ je stočený v tom S-ku, čiže je to tá poloha S, kedy je defenzívny a pripravený útočiť, tak aj ten hada viete pekne zobrať s tým, že mu dáte dopredu ruku, pred hlavu, samozrejme nie blízko, lebo môže zaútočiť, ale dáte mu ruku ako navnadu a toho hada si pekne podoberiete zozadu. Čím v podstate had vás začne vnímať, ale začne vás vnímať nie ako korisť, ale ako, nazveme to, nutné zlo. Čiže niečo, čo ho má, čo ho drží, ale neublíži mu. Ale to už si myslím, že to je zase debata na možno ďalšie video. Pokiaľ sa vám toto bude páčiť, tak budem rád, ak budem môcť natočiť aj ďalšie video. A pri tom ďalšom videu sa v podstate môžeme pobaviť o tom, v akých režimoch krajty kráľovské, nechcem hovoriť o všetkých hadoch, ale krajty kráľovské v akých režimoch v podstate fungujú. Že sú tu 3 režimy, také základné ich módy, ktoré ich sprevádzajú celý život a ktoré je dobré, aby ste poznali, aby ste jednak zamedzili stres a po druhé, aby ste vedeli s tým hadom manipulovať. Čiže toľko zatiaľ všetko. Teším sa na ďalšie video, na vaše lajky, komenty. Ak ešte nemáte odber, kľudne ho dajte. Nechováme len hady, ale aj iné tvory. Aj o tých budem točiť videá, kde sa môžete dozvedieť veľa iných vecí a kto nevie, som aj na TikToku pod rovnakým názvom ako tu a tam mám toho zatiaľ mnoho viac, čiže kľudne choďte aj tam, pozrite, páči sa vám, nepáči, dajte odber, budem rád. Čaute.